Po tomto videu si už taxík Malage asi nezoberieš. Z letiska ťa totiž do centra mesta odvezie prímestský vlak C1 len za 10 minút a iba za €80. Počuješ dobre, stačí ti obyčajná debetná karta, ktorú priložíš v turnike tudo a zo stanice. Ak plánuješ jazdiť častejšie, vybav si túto zelenú kartičku Tarieta Consorcio. Dostaneš ju v predaných miestach označených takto. Stojí len €50 a nabíja sa po 5 €. Jazda s ňou ťa tak v jednej zóne vidie len na 62 centov. Platí na autobusy, metro aj prímestské vlaky. Spoje a časy odchodov nájdeš v appke Consorcio Malaga. To funguje úplne rovnako, len s inou kartou. Získaš ju v stánkoch označených tu sám a platíš len 38 centov za jazdu namiesto €40 cez platobnú kartu alebo appku. Autobus na letisko stojí 6 € a cesta trvá približne 40 minút. Aj tu funguje nástup len prednými dverami a tak sa nestane, že sa niekto vozí na čierno. Na presun medzi mestami odporúčam bus Alsa. Oproti vlakom je cesta lacnejšia o vyše polovicu a pritom spoľahlivejšia a stále pohodlná. Cesty tu majú tak dobre, že v lietadle to hádže viac. Ťahuj appku a do Sevilly sa tak dostaneš už od 15 €. Sledujte.